Človek je bytosť tvorivá a kreatívna. A v každom z nás to je. Ale sú medzi nami aj jedinci, alebo boli, ako v prípade pána Sabaku, ktorí boli mimoriadne tvoriví a ktorí sú naozaj svetoví, aj keď si to ešte možno dneska neuvedomujeme. A tým pádom všetkých ľudí, ktorí si vážia kreativitu, chcem vyzvať, nech prispejú k zachovaniu a rozšíreniu tejto zbierky pána Sabaku z východu. Ja ako fotograf podporujem rôzne projekty, ktoré sa týkajú kultúry a umenia a takéto diela, ktoré vlastne vytvoril človek, ktorý nebol nejak študovaný a urobil to zo svojho ako srdca a pocitu, že chce vytvoriť a nechať za sebou niečo, tak je mi to veľmi blízke a chcem požiadať aj vás, aby ste podporili nejakým finančným darom tento projekt.